Podozrenie sučianskych policajtov sa potvrdilo. Počas služby im bolo podozrivé auto so žarnovickým evidenčným číslom, ktoré sa potulovalo v malej obci Turany. Nakoniec sa 16-ročný mladík nepozorovane vkradol do verandy rodinného domu a s prázdnymi rukami z nej neodišiel. Policajná hliadka začala podozrivé auto zastavovať. Vodič ale výzvu policajta nerešpektoval. Pri príchode ku hliadke zrýchlil a dal sa s vozidlom na útek smerom po ceste 1.18 na obec Sučany. Policajti okamžite začali auto prenasledovať. Naháňačka ale netrvala dlho. Po niekoľkých zákrutách vodič unikajúceho auta havaroval. Ukradnutých vecí sa ešte počas jazdy stihli zbaviť. Ohliadkou bolo zistené, že sa jedná o fotoaparát, obrašňu plus príslušenstvo k tomuto fotoaparátu. Kabelka, všetko tiež bola vonku vyhodená, aj mobil nevesty, no ale to škoda toho fotoaparáta. Keby ho nebol vyhodil a prešiel zadným kolesom. Aj napriek tomu, že brána bola zatvorená, 16-ročný Niko drzo vošiel dnu a z verandy vzal takmer všetko cenné, čo videl. Majiteľom tak spôsobil škodu vo výške 1300 eur. Bránička zatvorená, vnikol sem, no tak nejaký mladý Róm to bol. 37-ročný vodič zas policajtov presviečal, že nemal ani tušenie o tom, že jeho mladistvý spolujazdec v rodinnom dome kradol. Tvrdí to, že túto osobu doviezol do obce Turany, on ju čakal v miestnom pohostinstve, nevedel za akým účelom. Ten ho čakal v aute, no a ten automaticky, ja som sedel v aute a predávam voňavky, čo to predávajú. Zlodejovi hrozia za krádež 2 roky za mrežami, nakoľko je ale mladistvý, trest sa mu znižuje na polovicu. Z Turian pre televíziu Andrea Luko.